Jeho život pripomína jeden bláznivý, dobrodružný film. Má tisíce zážitkov, z nich tisíce historiek a niektoré z nich sa pokúsime vtesnať do tohto podcastu. Budem sa rozprávať s expertom na dobrodružstvo a zabávačom Mirom Dušekom. Miro, ahoj. Ahoj. No, povedala som zabávač, lebo musím sa ti priznať, že my keď sme sa spoznali prvýkrát v roku 2013 na Pražskom letisku Václava Havla, tak okamžite si mi udrel do očí a naozaj obsiahol si Celé to letisko, celú tú miestnosť a nevedela som vlastne, čo si ešte zač. Ale ako som uviedla, expert na kanioning. Tak poďme si povedať, čo je to ten kanioning, čomu sa venuješ. Tak kanioning je veľmi obsiahlý šport, relatívne mladý. Svojim, svojou podstatou je to vlastne prechod cez tiesňavý kaniony a rokliny, ktoré príroda vymodelovala v horách alebo prevažne v horách, alebo na ostrovoch, proste v horských oblastiach. A prevádza sa pomocou horolezeckej speleologické techniky, kde sú potrebné znalosti z divokej vody, z, z znalosti technických všetkých špecifikácií a terénu. Kanioning má viacero foriem. Jedna z nich je taká komerčná, alebo teda taká otvorená pre ľudí, kde vieme prechádzať kaňony, ktoré sú miernejších obťažností, vedia si to užiť aj začiatočníci. A potom je tá druhá forma, taká tá extrémnejšia, kde už tie kaňony predstavujú vážne výzvy a vyžadujú si veľa skúseností, veľa prakce. No a potom sú extrémne kaňony. ktoré obsahujú veľmi špecifické znalosti terénu. Po väčšine sa nachádzajú v extrémne ťažkých a odláhlých oblastiach a niektoré z nich v sebe obsahujú aj najvyššie vodopády sveta. A väčšinou v takýchto kaňonoch, takýchto týchto extrémnych, je minimálna možnosť záchrany alebo pomoci zvonka. Áno, tento podcast sa volá, že tá cesta späť neexistuje, k tomu sa ešte dostaneme, ale ty pochádzaš z Bratislavy, vyrastal si Pomerne, také akože si štandardnej e, schéme. Ale bol si trošku taký zlý chlapec. Rád si sa bil, aspoň čo viem. Tak ako si e, sa dostal vlastne k tomu, že budeš sa práve venovať tomu kanioningu, lebo okay. okrem toho, že to máš rád, tak si sa tým aj živíš, e, vodíš ľudí po celom svete, takže si naozaj zodpovedný za množstvo ľudských životov. Tak tá cesta k tomu kanioningu bola aká? No, trošku si ma prekvapila s touto ale začiatkom je... tej otázky. Áno, moja minulosť, alebo teda tie začiatky v tej Bratislave, alebo teda v tom bratislavskom kolektíve. A neboli rúžové, veľa ľudí v, t v tom čase mal, malo problémy, a, ale ja som mal jedno obrovské šťastie. Jedno šťastie bolo to, že moja hlava nikdy nepatrila do, alebo moja myseľ nikdy nepatrila do tej právej skupiny, ale človek nechcel vyčnievať a nechcel byť odstrčený, tak to poznáme. A druhé šťastie bolo, že začal som sa učiť hrať na gitaru a začal som mať rád hudbu. To bol prvý krok. A ten tretí najdôležitejší krok bol ten, že som v mojom živote stretol tých najsprávnejších ľudí, ktorí ma proste viedli tým správnym smerom, pre mňa správnym smerom samozrejme, správnym smerom, ktorí mi ukázali iné hodnoty života a iný smer a dobrodružstva a vyžitie, ktoré si nesem až do súčasnosti. Od, toho, to od tej puberty v podstate uh, som, som mal šťastie na tých ľudí a teraz sa snažím uh, o to, aby som ten dlh vrátil tej spoločnosti, aby som zabudol na tie veci, ktoré, ktoré sa v minulosti odohrali, za ktoré nie som pyšný a, a teda, akoby, začal som špatnou nohou, ale myslím si, že som skončil tou správnou nohou. A vr snažím sa ten dlh spoločnosti vrátiť tým, že sa snažím motivovať ďalších a ďalších ľudí a k tomu, aby a mali iný pohľad na život, aby aby mali väčší rozhľad a aby si užívali prírodu a aby ju mali radi a zvelaďovali, lebo príroda je to najkrajšie, čo, čo čo môže na tejto planete existovať samozrejme, keď sú rodina a príroda. Alebo teda čas trávený aj s rodinou, aj s prírodou, aj s priateľmi. Bol tam okamžitý súzvuk medzi tebou a tou prírodou a vôbec či si pamätáš na ten úplne prvý kaňon, ktorý si prešiel? Samozrejme, uh, tie prvé kaňony alebo prvé rieky alebo prvé skaly vylezené, na tie človek nikdy nezabudne. Je to ako keď človek nezabudne na prvú frajerku alebo prvé tie krásne chvíle s frajerkou, tak takisto je to aj v týchto športoch. Nikdy na to nezabudnem, pretože ten obrad toho človeka musel, musel byť veľmi silný emotívne a pre mňa bol, pretože mne absolútne tá príroda vyrazila dých už len tým, že, že sme začali jazdiť s partiou ľudí na kanojkách po, po riekach Slovenska Trebars. Večer sa rozbalil tábor, vybrali sme gitarky, začali sme hrať na gitáru a spievať a tým ľuďom sa to všetkým páčilo. A je to také, že človek vtedy vidí taký zmysel života, že keď človek vydáva energiu zo seba a tá energia sa mu naspäť vráca tým, že, že tým ľuďom sa to páči a, a že to zdelajú s ním. Potom samozrejme prišli prvé kaniony, prvé, prvé skaly a kde som samozrejme, jak som spomínal, stretol tých správnych ľudí, ktorí ma viedli. Stretol som tých absolútne najsprávnejších a veľkým šťastím ináč nechápem toto, že jak som sa ja mohol dostať takýmto skvelým ľuďom, ktorí v tej svo tých svojich oboroch dosahovali svetové špičky a ja som zrovna na nich narazil. Čiže tá motivácia pre mňa bola absolútne ideálna mega. No a samozrejme, oni videli vo mne, oni mi verili. To je to správne slovo, že, že preto ma motivovali, verili vo mňa. A takisto, ak som veril ja v nich, tak oni verili vo mňa, že teda a, tá ich energia vydaná voči mne, alebo to je ku mne, tak není zbytočne a, investovaná. A, a to potom na tých skalách sa to prejavovalo, hej, že, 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 že sme a, posúvali svoje mety obťažnosti, potom samozrejme tá divoká voda a potom e, za, začala byť tá divoká voda už ako aj v tých profesionálnych úrovniach, kde, kde sme sa so tým živili, teda, s tou partiou predošlou. E, potom je len krok teraz z, z tej, z tej divokej vody k horolezectvu a k horolez, z horolezectva k divokej vode. Čiže tam sme stretli ďalších ľudí a ďalších a, a vznikali krásne väzby a priateľstva. A, a, a potom pozvánky na všelijaké akcie, lebo už keď sme sa mali tak radi, tak sme, tak sme chodili spolu na všelijaké akcie. No a z tých maličkých akcií to proste postupne rástlo, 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 až to proste vyšlo k tak, že že som už bol schopný organizovať svoje vlastné výlety, posúvať tie hranice. Moji mentorovia, ktorí ma kedysi v živote učili, tak teraz sme spolu podnikali tieto akcie. Dokonca niektoré z nich som už aj sám viedol a boli to nádherné, nádherné chvíle zažité v prírode s úžasnými, úžasnými ľuďmi. Čiže to boli také, také, tie skoky, také tie milníky, ktoré mňa ovplyvnili a vyťahli ma z tej šlamastiky a, a, a dostali ma tam, kde som. Mám si prípravu expedície, pri, romanticky, že si roztvoríte mapu. A teraz si poviete, že idem tu, tu, tu a tu. Lebo na mnohých miestach, ktorých ste boli, ani nie sú vlastne tie miesta zaznamenané v tej mape, tak v čom spočíva tá príprava a to rozhodnutie a vôbec tá myšlienka toho, že ideme do tohto a zlaníme toto a toto? Um, ono, my, keď, sa, keď sa človek venuje týmto športom, je jedno, či to je horolezectvo alebo divoká voda, tak postupne sa dozvedá, dozvedá oblasti, kde ešte by mohlo byť niečo zaujímavé, neprebádané alebo, alebo ťažké nejaké niečo, čo predstavuje pre tú komunitu tých ľudí výzvu. A postupom času, keď sa tie výzvy stávajú realitou, tak človek získava ďalšie a ďalšie poznatky o tom všetkom. A naša planéta je do veľkej miery zmapovaná. A my vieme, kde, kde, môžu vznikať ideálne podmienky pre praktizovanie týchto športov. A vieme aj podľa map, aj podľa odlahlosti, odstupnosti, že aké tam môžu byť problémy a v čom môžu byť problémy. A teda poskytuje to ideálne, ideálnu platformu pre nové a nové výskumy týchto, týchto oblastí a prieskumy. A tým, že, že my prinesieme nejaké poznatky z nejakej oblasti, tak, to za, tak, tak o tom rozprávame do sveta a tým samozrejme motivujeme ďalšie a ďalšie partie svetových, svetových odborníkov v týchto odvetviach, aby, aby podnikali ďalšie a ďalšie prieskumy a výpravy. No a na základe tých poznatkov sa zase a, dostávame k slovu aj my zase ďalej a, a ten sa, akoby sa, to šíri tie informácie a vlastne na základe toho vlastne organizujeme tieto. Samozrejme je to aj o tom sedení nad pripíve pri, pive, pri, mapa, pri mapách a špekulovania a ja neviem čo organizácie. Samozrejme 90% sú tletky, a pletky, ale tých 10% padnú na ten užitok, závisí zav, teda od množstva piva, ktoré sa popri <laughs> po tom vypie. Ale áno, všetky, ako hovoríš Danica, že v podstate drvivá väčšina týchto projektov vzniká pred mapou a pri počítači, pri, pri mape a pri pivku. Ale v podstate, keď sme prvýkrát prišli nejak do kontaktu, <hý> ja som mala pocit, že to je len čiste tá športová rovina. A keď som to videla na tých obrázkoch a videách, tak si vravím, ako musíte byť dobrý blázni, že toto podstupujete. V podstate sa pozeráte smrti do očí, aké ty to už asi tak neberieš. Aké to je, keď si v tej stene, na tej skale, máš pod sebou stovky, stovky metrov a ako sa to vlastne dá celé eliminovať aj s tým, že máš tú skupinu pri sebe, možno nie často expertov, lebo chodíte ako experti, ale keď vodiš vlastne ľudí, tak ako som spomínal na začiatku, maximálne sa musia na teba spolahnúť a ty musíš byť ten pilier toho, že OK, zvládneme to. A ide o to, že jak som spomínal, zase sa vrácam k postupom času, človek si zvykne na vertikály. Človek si zvykne na ten svet, ktorý není vodorovný, ale je postavený ako ste na človek to už vníma ako svoje prírodzené prostredie. Čím viac sa v ňom pohybuje, tým prírodzenejšie to prostredie pre ňo je. A je len dôležité si zachovať jedn, v hlave jednu vec, a to je, že to prostredie je neprírodzené pre človeka. A vždy a za každých okolností sa treba vyhnúť rutine. Lebo z, tých rutín, z tej rutiny a z tých samozrejmostí, ktoré tam človek zažíva sa stávajú chyby a keď sa stane chyba, tak je len veľmi, veľmi malý priestor na, na nápravu. Obyčajne sú to fatálne chyby, hej. Čiže, čiže v tejto rovine, my keď sa dostaneme do, týchto, do tohto prostredia, je síce pre nás prírodzené, ale o to viacej ho vnímame. Vnímame ho nie strachom, ale vnímame ho práve tým, čo som povedal, že si človek dáva všetko, vníma okolo seba. Po, priestor, to, čo robí jedna ruka, to, čo robí druhá ruka, to, čo sa môže stať, predpokladáme všelijaké možné situácie, ktoré v tých vertikálach dokážu nastať a snažíme sa im vyvarovať. A zodpovednosť za partiu každý z nás, každý profesionál, ktorý sa v tejto branži pohybuje, si je vedomý toho, že, každý jeden krok, každý jeden pohyb musí byť premyslený, pretože je tu možnosť, že, že dokáže ohroziť samého seba alebo, alebo tú skupinu alebo jednotlivca, ktorý sa okolo neho nachádza. Čiže my pre nás je to prostredie prirodzené, nemáme strach. No a to by som trošku klamal, keby som strach povedal, že, bádi, že, nemôžem, že nemám, strach, nemám, nemám strach v tých momentoch. Ten strach príde, ale príde vtedy, keď je človek v bezpečí. Keď už je doma, alebo v bývaku, alebo proste v bezpečí, kde mu už nehrozí nič, tak vtedy si človek premieta spätne tie situácie, ktoré zažil. Predstavuje si, čo sa mohlo stať, čo, čo sa nemalo stať, alebo... Ne... Proste vtedy ten strach prichá, alebo teda aspoň pre mňa, a myslím si, že hovorím asi za drvivú väčšinu aj mojich kolegov, aj, aj mojich kamarátov, že že ten strach v tom, v tom momente není, ale, ale potom príde. No a si to popri tom všetkom aj dostatočne užiť, je tak? A tak určite áno, keby sme si to neužívali, tak tam proste do toho nelezeme, hej? Ale a je to samozrejme, je to neopísateľný pocit, keď človek má okolo seba obrovský priestor a je tam len ona príroda, hej? Tam, a my, my ne, nerobíme výškové práce, že, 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 vysíme na budova, alebo teda robíme výškové práce samozrejme, ale vtedy si to človek lebo je to práca a prá, práca na, na, v industriálnych zónach, ale, ale, v, tých, v tých vertikálach, tých prí, tam, je, tam ste len vy a príroda, proste len čisto rovnocenný súbo rovnocenná symbióza. Nie súboj, nechcem povedať súboj. My s prírodou sa nebijeme aj keď vieme, že v tých džunglách a, a v tých vertikálach vás všetko okolo chce zabiť, hej? ale snažíme sa uhrať takú remizu, že, že, že na malý okamih te, tých vekov tej prírody sa snad, staneme jej súčasťou. Hej? Že, že s ňou splíneme a snažíme sa dohodnúť, tak OK, ja tady to teraz prejdem a ty mi ukážeš tú krásu, ktorá tu je a potom sa ti niekedy poďakujem. Takže o to, to si užívame. Ten, ten kontakt s tou prírodou, ten kontakt, aj ten adrenalín už, už v podstate len málo kedy zažívame, že adrenalín, adrenalín, ako profesionáli už to bereme tak, že ten adrenalín je, je, je v tom tej prírode obsiahnutý. Že už ho nehľadáme, že ja neviem, predstavte si, ja neviem kilometrovú stenu pod vami a vy tam vysíte ako na špagátiku 100 metrovom ako, ako potrava pre a Ale tam už není, že adrenalín. To je už proste, človek vníma ten priestor, ten vzduch, vníma tú vodu, vníma tú rastinku, ktorá rastie v tej stene, vníma to, že sa musí dostať do steny alebo proste vníma to, že musí urobiť určité operácie, ktoré, keby som teraz rozprával, tak by vzneli extrémne. Ale v tom momente, keď tam sme, tak to není to až taký extrém, lebo my to skrátka musíme spraviť. Keď to neurobíme, tak nemôžeme pokračovať. A chápete, že... Vám. Ako prebieha taká štandardná expedícia, povedzme si teraz nie z tých špičkových, ale keď vodíš tých ľudí, aké, aké sú vlastne postupy? Uh -huh. Dopredu máte vlastne určené to miesto, ale keď na to miesto prídete, respektíve k tomu, alebo potom vodopád, tak čo nasleduje? Určite aj pre tých ľudí, ktorí idú so mnou, treba znekam niekam a musím ich nejakým spôsobom pripraviť. Hej. Je, je, je rozdiel, keď sa ide tam alebo tam a keď sa ide do nejakých ľahších vecí, tak stačí sadnúť do auta, dojdeme na miesto, dostanú inštruktáž, samozrejme ich tak porobíme, že keby urobili nejakú blbosť, tak je len minimálne nejaká miera tam samozrejme toho rizika je, ale je minimálna. A potom samozrejme z tých ľudí, ktorí naberajú skúsenosti popri nás a popri tých ďalších prechodoch a všetkom, tak si už môžeme dovoliť ich zobrať do, do ťažších vecí, kde už samozrejme musia niečo vedieť, musia zvládať určité techniky, ktoré sú povinné. Hej? To, to nie je, že, že ten guide je tam na to, aby ale už musia sami vedieť e, sa zlaniť trebárs, alebo proste dostať sa do nejakého miesta, plávať musia vedieť perfektne, niekde ich musíme učiť a pohybovať sa v prúdoch tej vody, hej, že že tá príprava tam musí byť, keď sa ide niekde. Samozrejme, to je takisto, ak pri alpinizme alebo pri nejakých lyžiarských túrách s vodcami. A tiež ten vodca ich musí, musia vedieť lyžovať samozrejme a si ich musí vedieť upratať, tak takisto je to aj u nás. A, a potom je, keď už je tá pôda tak pripravená, tak si môžeme dovoliť urobiť nejaké väčšie, väčšie akcie, treba z Madera, alebo Azorské ostrovy, alebo Korzika, ja neviem. Už také niečo, že kde, kde to není len takto to není a, šport len o tom pre prechode tých roklín, kaňonov, stien. A to sa všetko nachádza v určitých oblastiach a tie oblasti je dôležité preskúmať. Je dôležité vedieť, kde nastúpime, ako z toho vystúpime. A po väčšine tieto cesty sú, nie sú označené bežnou turistickou, bez turist značením alebo proste niečím, že my to musíme hľadať, musíme prechádzať cez všelijaké nástrahy tých ostrovov alebo tých v Alpách. Hej? Že človek navštívi také miesta, o ktorých ani netuší, že, že proste vôbec existujú. Stretne ľudí úžasných, pardon, ktorí ho ponúknú sírom, treba ako, ako aby, alebo vodu mu podá, alebo proste niečo, že, že, lebo tí, tí ľudia, ktorí tam žijú, tí lokálci a náhodou uvidia nejakú takúto skupinu, tak sú rádi v podstate, že niekoho aj vidia. Lebo a, a hlavne, hlavne to, tí, tí ľudia sú čistí, prírodní ľudia. Hej, nejaký Bačovia tam niekde, v Sierra de Tramuntana, na, na, na Malorke dokonca, alebo niekde. Že, je to také, že Človek na to, aby pre, preskúmal ten krvný systém tých ostrovov alebo, alebo toho pohoria, tak musí sa infiltrovať do toho samotného ostrova, pre, pre, preskúmať to celé, aby, aby sa tam vedel pohybovať, aby to e, riziko bolo minimálne. Máš napočítané, koľko kanionov si už navštívil? A krajín a podobne? Nerobil si si nejaké zápisky? Lebo to by bolo celkom fajn, si tak... <laughs> Teraz urobí taký nejaký sumár, si samozrejme a. ešte stále veľmi mladý, takže času je ešte dosť, ale, ale predsa len. A už by si to nespočítal. To sa nedá spočítať. To, ako, už, len, už len tá pracovná čas alebo teda tá profesionálna, to, to sú, my sme robili niekoľko káňanov týždenne. A teraz bola doba, kedy, alebo teraz stále aj je, kedy sme systematicky preskúmavali kaňony v rôznych oblastiach sveta. A ten počet sa nedá vyjadriť. Sú to stovky prechodov, možno... Most, netrúfam si to, vôbec netrúfam si to povedať. A ďalšie kaňony, niektoré také tie klasiky sme prechádzali stovky krát pri vode, pre sprevádzaní, alebo pri... Uh, tom, že sú pekné a sami sme ich radi absolvovali niekoľko desiatokrát. Čiže ťažko to povedať. Ale áno, mám prejedené kaňony v podstate po celom svete. Alebo teda na celom svete. A určite existuje nejaká srdcovka? A to je? Je ťažko povedať srdcovka, ale áno, môj... Takto, sú dostupné kaňony, prechody a potom sú nedostupné kaňony a prechody. Z tých dostupných, ktoré keby sme sa teraz naštvali, tak sadneme do auta a za pár hodín sme tam, tak pre mňa je jeden z najlepších kaňonov na svete, športových kaňonov, sa volá kaňon Bodengo a je to v Lombardii, časti Talianska, oblasti jazera Como a je to obrovský krásny kaňon, ktorý ponúka všetky tie atrakcie, ktoré by taký kanion mal obsahovať. Je tam veľa vody, skáče sa tam, šmiklavky sú tam, je tam najväčšia šmiklavka v Európe, vyše 25 metrov letí človek v tom pogáne, v tej rokli. A potom je, sú tam pekné zlanenia, je, tak, je, to v bielej žule, čiže úžasne krásne miesto. Ďalšie sú vo Švajčiarsku, treba z Kanion Lodrino a Pontirone alebo kreštiáno, takisto v bielej, krásnej žule, vymodelované do dokonalosti. Ten, to, to sa týka toho športového kanioningu. No a potom samozrejme moja srdcovka je True Trudefera. Na ostrove Reunion. Teraz sme, teraz pred dvoma ano, týždňami som tam bol s mojou, s mojou partiou, teraz týždeň čo, čo sme sa vrátili z ostrova. No a to proste každému jednému nie tá technická obťažnosť, ktorá je na najvyššej úrovni, nie tá absolútna odlahlosť, ale tá príroda, ten fenomén, ten fenomén tej prírody vyrazí ich Doslova do písmena na to, keď človek zbadá, keď sa po x hodinách dostane do tej centrálnej časti tých previsnutých obrovských vodopádov a pozrie sa dole a zbadá tam, že kde bude spať medzi nimi, tak to ich, to, to je niečo, ten zážitok sa nedá popísať slovami a už vôbec ne, sa, sa nedá ani presne ukázať nejak, nejak obrázkami alebo filmom tá realita, tá skutočnosť, ten pocit je, je neopísateľný. Proste to, tá príroda je fantastická. To je neskutočné. A stále to platí, že toho ročne prejde tak na najvyššie jedna expedícia? My sme tohto to roku boli absolútne prvá expedícia. My sme museli sekať, sekať vegetáciu, aby sme sa vôbec dostali do bývaku. Museli sme presekávať prístupovú cestu a museli sme naťahovať nové laná, také fixy pomocné a Dokonca sme tam vrtali nový, nový štand, lebo po cyklone boli poškodené niektoré časti. Takže áno, je, ten kanion je si, pre špecialistov je veľmi populárny. Nedá sa povedať presne, koľko výprav ročne tade prejde. Dá sa odadnúť, že jedna, dve, možno niekedy ani jedna, niekedy tri. Od, ten kanion bol otvorený horským vodcom paskalom Kolasom niekedy koncom roku 1989. Čiže tá história je bohatá toho kaňonu, lebo je to jeden z najslavnejších kaňonov na svete. A není to len kaňon, je to oficiálne, ja neviem, 21. alebo koľkatý najvyšší vodopad sveta, hej, že keď sa tá kaskada poskladá, tak je to čítal som to niekde v nejakej publikácii. Osobne tomu neverím, osobne mám na to iný názor, ale treba rešpektovať aj to, čo sa aj ten druhý názor, Čiže, čiže áno, ale za tie, za, tie, za tie roky samozrejme ten kaňon bol dovybavený, boli otvorené ďalšie varianty vstupu do toho kaňonu. My sme si zvolili teraz tú najťažšiu cez Ramin Mazarin a je to vlastne kľúčové miesto toho kaňonu je prechod 300-metrového previsnutého vodopádu, kde človek musí kopírovať tú previsnutú čas. E, e, steny. Je to veľmi technicky náročné, aj fyzicky, pretože človek má na chrbte 30-kilový batoch, kde má lana, kde má potreby pre bývak, a, jedlo, vodu, hej, čiže a keď sme to vážili, tak suchá hmotnosť môjho rúksaku bola 25 kg a keď sa to všetko namočilo, tak, tak to malo 30 kg. Alebo si to nefunguje, ktoré... takže keď sa náhodou niečo stane, že zdvihnem telefón a že privolám si tú pomoc. Áno, poviem, poviem teraz trude fair, hej, uh -huh. Aby, lebo zostaneme preda. A paradoxne v trude fair je, je možnosť privolania si pomoci, pretože keď ráno sa zobudíte v tom bývaku, tam ten bývak je luxusný, to je Hotel Hillary, my to voláme. Je to, ten bývak je pod obrovským previsnutým balvanom, kde je relatívne sucho a dá sa v ňom spať tak, že máte ten balvan akoby priamo nad, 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 nad telom a ráno, samozrejme, keď idete vykonávať povinné potreby, tak sa cítite ako vo Vietname, pretože a miestne cestovky, tam podnikajú výlety helikoptérov. Donútra, do tej Rokle, do tej centrálnej časti urobí tá helikoptéra s tými turistami zo pár, zo pár okružných jazd, ty si to po... lebo je to fenomén prírodný, hej, čiže... A, a pre tie helikoptéry je to veľmi populárne. Čiže najprv sa musíme vysporiadať s tým... S tým uh, voláme to Good Morning Vietnam. Takže keď človek to všetko absolvuje, tak potom môže pokračovať. Ale tým, že tam lietajú tie helikoptery, tým je tá možnosť tej záchrany. To znamená, že keby sa niečo stalo v Trudefair a my máme signál, aby telefony, telefóny, ale, alebo máme špeciálne vysielačky, ktoré sú napojené na Coast Guard, tak vieme si zrovna do Trudefair, by sme si vedeli teoreticky... Musím zaklopať, nemôžem zaklopať. Aj na hlavu. <laughs> na hlavu. <laughs> uh, vedeli by sme si po, uh, dovolať pomoc. Ale sú samozrejme aj na tom ostrove Reunion uh, tak odlahlé časti, kde, kde, kde není vôbec žiadna možnosť, alebo je, ale mi, veľmi minimálna a ten dotyčný, ktorý by mal problém, by to boli hodiny a hodiny, hodiny až dní bolesti, pretože tie rokle sú tak, obr uh, tak obrovské tá posledná, ktorú sme spravili, tá obrovská vertikála, mala 1470 metrov. Pre porovnanie najvyšší vodopad sveta má 979. A je tak odlahlá v oblasti najaktívnejšieho vulkánu na svete, Piton do alebo jedného z najaktívnejších, nebudem hovoriť naj, lebo vždycky vieme, že to naj nice sa dá stále posúvať, Takže jedného z najaktívnejších vulkánov na svete, Piton de na ostrove Reunion je, je skrytá roklina, obrovský vodopád, ktorý má 1470 metrov a je tak odlahlý, že, že na to, aby ste si privolali pomoc, vy musíte absolvovať celú tú technickú časť, potom uh, sa dostať do obrovskej prepadliny, z nej sa po 14 km dostať von, cez korita obrovských riek a všetkého, čo, sú, čo nám to trvalo 4 dní, by the way, a až potom vlastne upovedomí teda tú, tú, tých záchranárov, že máme problém a znova celý ten cyklus absolvovať znova, pretože tam nie je priestor na to, aby vletel vrtulník alebo aby vysadil výsadok. Pretože ten vrtulník, pre ten vrtulník by to bolo veľmi veľké ohrozenie zostúpiť do tej rokliny. Lebo a, a teda mo, možno, že sa pletiem možno, že nejaký pilot by to vedel lepšie popísať, ale a, keď čo, ten stroj vyklesá do, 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 do nejaké rokliny, tak môže nastať taký efekt, ktorý a, ten vzduch z toho rotora jak, keby, že vysaje a môže sa zrútiť akoby, dole do tej rokle. Nie som odborník, hovorím na, na, na toto, ale, ale, ale už sa to stalo niekoľkokrát. Čiže ten výsadok by musel byť v tom, že by ho vysadili by hore na, na tých platformách tej sopky a odtiaľ by sa muselo ísť znova len po, po lanách dole, aby toho človeka zachránili, aby ho aj s tou výstrojou, čiže obrovské množstvo ľudí, obrovské množstvo materiálu, hodiny až dní bolesti a bolesti, kým by toho zraneného dostali von. Zažil si niekedy takúto situáciu? Zažili sme ich zo pár krát, samozrejme, boli aj tragédie, aj všetko, ale tak to proste je, tak je proste... Idú tí ľudia do toho s tým rizikom, že sa vrátiť. proste s tým do toho, že áno, a samozrejme, ono, nie, nie nejdeme s tým do toho. Ideme. Ale, ale vieme, že sa to ale môže stať. Ale takto sa nemusíš ani z práce vrátiť. Že sa že to, to môže jasné stať, jasné, proste rátame tak s tým tak rizikom, toho. že sa to môže stať. A, ale myslím si, že... že, že ja to, znova sa vrátim k tej téme toho strachu. Ten strach je presne o tomto. Není ten strach o tom, že sa bojím, že mám pod sebou stovky metrov. Problém je to, že keď sa toto stane, čo sa môže stať, tak je to, je to od tej party, že ja neviem, či sa zrovna do, do, dostávam do, do, do niečoho tak... Citlivého pre nás, ako je to, že proste, čo sa stane ďalej, keď sa toto stane, keď sa stane umrtie, alebo proste nehoda. Mm -hmm. hej, je, to, je to psychicky, fyzicky veľmi ťažká a zložitá situácia. A telo. Stalo sa to veľakrát. Nám sa to takisto stalo, samozrejme. A zás by som si zaklopal. A, a môjim priateľom sa to stalo na Salto Angel, čo je najvyšší vodopad sveta vo Venezuele. A, tak pr došlo k tejto tragickej udalosti, a, prišlo k pádu. A, samozrejme, a ten pád bol nezlučiteľný so životom. No ale tá partia, nebola to moja partia, bola to úplne iná. Nebudem hovoriť ani odkiaľ, ani, ani kto to bol. A, ale proste museli sa vysporiadať s tým, že to telo museli zabaliť do spacieho pytla a zvia, zviazať to tak, aby to bolo nejakým spôsobom únosné. Samozrejme, to telo bolo roztrhané aj všetko a z toho pytla to a museli s tým zláňovať vyše 900 metrov. Až, až na úpetie vodopádu, kde už proste nemohli ísť ďalej, ne, nedalo sa. Proste tá príroda je tam no, hustá, vegetácia a, a korene, proste s tým sa nedalo sa s tým ísť bez potrebnej výstroje, ktorú človek nemá. Takže uh, to telo tam pochovali pod, uh, pod uh, tým vodopádom. No a samozrejme tá, tá morálka, to, je, to sa nedá popísať. A, a... Psychika, hej. A potom a, o, po roku boli schopní sa znova vrátiť. Mali problémy aj s rodinou, aj s, aj s týmto, že tamto proste telo nechali aj jedno s druhým. A, ale proste a, podnikli ďalšiu výpravu a to telo donesli naspäť. Museli ho vybrať. Takisto na psychiku všetko. Čiže to sú strašne citlivé témy, do ktorých som sa nechcel dostať, samozrejme. Ale, tak, ale možno, že... ak nie... to má aj túto rovinu, má samozrejme. to túto rovinu, má to túto rovinu. Uh, uh, taký je život, hej. Taký je, presne, aj horolezci to majú, majú to vodáci, máme to aj my. Treba o tom hovoriť, aby sme sa uh, takýmto situáciám vyhli, aby človek uh, si bol vedomý toho, že vlastne a že ten život máme len jeden, treba, treba si ho vážiť, aj keď, aj keď ho dostávame niekedy na hranu a brúsime tú hranu, čo to dá, tak my si ten život vážime, ale bohužiaľ stávajú sa nehody a treba, a s, tým, treba s tým vedieť žiť. Keď idete na takúto veľkú expedíciu, je potrebné vybavovať aj nejaké povolenia a papiere. Stalo sa ti niekedy, že vám nedali uh, nejaký permit, že tam teda nie? O, o, po väčšine uh, tieto expedície sú, sú do takých krajín, kde nemajú vôbec ani páru, že tam niečo podobné je. Takže ten permit. Dáte si sami. <laughs> si dáme sami. A, ale áno, sú niektoré oblasti, kde, kde treba povolenie na vstup do oblasti. Samozrejme, väčšinou sú to v podstate formy úplatkov a všelijakých, lebo to sú krajiny, kde iné neexistuje iba, iba toto. A, ale sú aj civilizované krajiny, kde samozrejme potrebujeme mať povolenie, potrebujeme a obja, a obhájiť dôvod, prečo tam ideme. Po väčšine to nie, že schovávame, ale väčšinou ten, tie prestupy sú úzko spojené aj s výskumami. Hej? Že e, treba preskúmať to geologické tie, e, podklady a treba preskúmať samozrejme aj tie, tie, merania napríklad. To je taká moja najsilnejšia téma. A, e, dobre známa z filmu Salto je kráľ od Palka Barabáša kde sa venujeme tomu, že čo je najvyšší vodopad na svete. Sú o tom neustále polemiky, je o tom stále čo hovoriť, ale my, ktorí sme to preliezli, obidva najvyššie vodopády sveta, či je to juhoafrický velikán Tugela, alebo venezuelský král Salto, Salto Angel, tak my vieme, čo sme tam použili a my vieme ich výšku. A my vieme, že... že... Salto je kráľ. <laughs> a vieme, že, že tá špecifikácia tých, tých vodopádov, alebo teda rozdiel, či to je roklina, alebo kaskadovitý vodopád, alebo proste voľnopadajúci vodopád, tak je taká chulostivá téma pre nás, lebo my, my ich poznáme x veľa, veľa tých vodopádov a vždycky si myslíme, že keď to porovnáme k tým oficiálnym vodopádom, tak, tak, niekedy nechápeme, že prečo že tento vodopád nie je zaradený medzi oficiálne vodopády, keď proste splňuje všetky aspekty, ktoré tie oficiálne vodopády majú. Takže o tomto vedeme dosť dlhú takú Polemiku. Polemiku. Uh, hovoril si aj o týchto bogánoch, ja som ťa tam nechcela prerušovať. Uh, stalo sa uh, niekedy, že sa ti niekto možno že že neskočí do toho uh, kanionu, lebo predsa len povieme si dobré, že 3-4 metra, neviem, ale keď tam máš 20, 30, 100 metrov, tak ako Môže sa že niekto sa proste zablokuje, môže byť akokoľvek pripravený, ale predsa len na tú výšku si fyzicky ty nevieš predstaviť, ak si to nikdy, nikdy neprežil. Tak čo potom v takomto prípade, Ak sa to stalo a aké je to prehováranie potom toho daného človeka? Čo? No, ako... Strčíš alebo? Aha. A je, to... je to o tom prehováračovi. Vždycky musíme nájsť nejaké pekné slova na to, aby sme prehovorili tých ľudí a Samozrejme, prehovárame ich len vtedy, keď viem, že to zvládnu, že, že tam nehrozí. Keby tam hrozilo nejaké e, enormne veľké riziko, tak použijeme iné techniky, ktoré sú tak trošku schované, aby to tí ľudia nevideli, že, že tam je ešte nejaká iná možnosť. Hej? No a samozrejme, tak prehovárame ich. No, tak akým najprv podobrodky, potom poslodky, <laughs> potom vyhrážky. Vyhrážky, velice zlé vyhrážky, potom nadávky. Ale nikdy nerobím to, že by som niekoho sotil do toho alebo kopol do toho, aj keby som mohol vyriešilo by to strašne veľa Takže ušetrilo by nám to kopec energie a pre toho človeka by to bolo najlepšie, lebo za, za dve sekundy by si vlastne zistil že to nič nebolo, nič ne, nič nebolo hej? ale proste nemôžeme to spraviť, lebo keby náhodou sa niečo stalo tomu človeku, tak v podstate by som bol absolútne vynik tej nehody hej, lebo som osotil, alebo kopol alebo proste šuchol alebo proste niečo. Musí sa sám rozhodnúť. No a keď to nejde teda takýmto spôsobom, tak ja mám na to takú krásnu frázu, že si tu môžeš počkať na autobus. Tam je zastavka. No a potom prídu také veci, že, že teda OK, tak keď to nespravíš, tak ja bohužiaľ musím odísť od teba. Ja tu nechám na tom mieste samého alebo samú. A musím previesť tú skupinu, ktorá je dole, pretože ja nemôžem kvôli jednému človeku ohroziť celú skupinu, čiže ho musím previesť. A potom, po veľa, veľa hodinách, sa pre teba vrátim so záchranármi. alebo pošlem helikoptéru, ktorá ťa odtiaľto vyvezie. A vyvezie ťa nie preto, že si zranený, zranený alebo zranená, ale preto, lebo, lebo nechceš pokračovať. A tam už sa vzťahujú iné, iné pravidlá a tí, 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 tí ľudia zrazu, zrazu zistia, že, že teda sú v úzkých a po väčšine to urobia. No a samozrejme po tých x veľa minútach, to, to ja samozrejme straším tých ľudí. Je to, neurobím to. Ale, ale taký to je taká tá psychologická taká motivácia. No ale nie, samozrejme, že to neurobím, však nechám ich tam samozrejme. No a po väčšine, keď už ani toto nepomôže, takáto blábola a bachorka, tak, tak závesím niekde lano a zapnem ho a pustím ho pekne. Buď tým vodopádom po lane, takým vedeným spôsobom, alebo povedla toho tobogánu, ich spustím potom. Ale to zase, to, to, to zase si teraz a, a proti, proti, hovorím, lebo teraz všetci, ktorí to budú počúvať, budú vedieť, že ja mám stále nejakú unikovú cestu a nebudú, nebudú teda poslúchať. <laughs> Takže... A, ale nie, ja aj z tých rečí všetkých ľudí okolo, ktorí s tebou boli, tak bolo to vždy o tom, že už keď to vyskúšajú, tak potom chcú ísť znova a znova. Povedala by som, že je to taká naozaj, že droga. Ale tak ono trošku sa báť asi je také prirodzené. Ono by to bez toho, bez toho nešlo. Ale veď o tom to je predsa som sa ešte ale pri e, prívode, pretože e, ty vlastne keď si berieš tú skupinu, ty máš dopredu už presne, vieš, aká je výška vody, e, v podstate hladina hore, dole, keď to vlastne pulzuje, máš to dopredu prejdete, alebo sa, si s tou skupinou aj tomu, v úplne nejakom neznámom prostredí a musíš sa spoláhnúť aj na tú prírodu. No, ako hovoríš, ako väčšinou vä, je to tak, že ten kaňon poznám veľmi dobre. Uh, ale potom sú aj skupiny, ktoré si, ma ob... ktoré si ten nás uh, uh, zajednávajú na aj na také mini expedície alebo teda mini tripy, kde, kde sme napríklad neboli a potom musíme vedieť čítať celé to prostredie musíme si vedieť zhodnotiť rizika, musíme vedieť čo a ako takže uh, áno, do, ve do veľkej miery ideme vždycky, tak, že, že, že vieme ale sú výnimky, kedy nevieme a vtedy je to vlastne takéto sprevádzanie, že takéto dobrodružné, dobrodružné to adventure, že, že pre nás je to nové, nové niečo a proste si to aj my s tými ľuďmi užívame. Lebo keď je niečo nové, tak človek sa to snaží skúmať, snaží sa nájsť nebezpečenstva, snaží sa nájsť to krásne, lebo, lebo to není len o, o, o tom o tej technickej časti prechodu, kde sa sústredujeme na tú technickú časť, ale je to aj, že my musíme vedieť vybalancovať tú úroveň toho adrenalínu a bezpečnosti. Že niekedy možno, že neviem, aká je tam úplne presná voda, ale je to krásny tobogán a keby sme ten tobogán obišli, tak, tak, ten zážitok z toho kanionu není tak, tak silný. Hej, že, že musíme nájsť nejakú takúto tú, takú tú rovnováhu medzi bezpečnosťou a tým zážitkom toho adrenalínu. Hej. A ko, veľa, veľa razy to skúšame na vlastných kožách, Hej, že teda my, my tam ideme prvý a teraz ukážeme, áno, je to v poriadku, môžu ísť ďalší. A tým, tým je ten prechod zaujímavý. Chápeš, že... že aby, aby, lebo niektoré kaňony, ktoré sú napríklad jedným z najlepších kanionov na svete, a Lodrino, a, jak som hovoril, Bodengo, švajčiarske kaňony, tak sú, sú kaniony, ktoré sú, to sú športové kaňony, ktoré, ktoré, ponúkajú tomu človeku adrenalín. Treba ste šmiklavky, veľké skoky do, do, veľkých bublákov, plávanie v prúdniciach, hej, a rôzne nástrahy, do podzemia ideš trebárs. Hej, čiže to je ten adrenalín. A potom sú, potom sú adventure kaniony, kde, kde ideš pralesom, kde ideš v obrovských vodopádoch, ale už neskačeš. Alebo nešmykáš, pretože keby sa zranila, tak konečná. konečná. Hej? Čiže, čiže áno, snažíme sa nájsť ten kompromis medzi bezpečnosťou a Zážitkom, ale treba vedieť, kde a za akých okolností. Treba vedieť, kde mám, keby sa niečo stalo, aké sú podmienky alebo spôsoby transportu alebo teda volania tej, tej, tých záchranných tých, no, zložiek. Ale to je presne to, čo, prečo, prečo my existujeme ako gajdi. Presne preto toto. Máš nejakú, to. Máš nejakú takú hranicu? Toho, že do čoho by si už nešiel? Tak... Lebo prídeš mám, mi, že chceš vyskúšať Mám to všetko. šťastie, že som prešiel to najťažšie na svete. Alebo jedno z Jedný z Ale však sú, všeli kde ešte ťažké veci. Áno, v podstate mám... Má, áno, mám hranicu. Mám. Ja, mne sa, mne sa nepačia kaňony, ktoré... Kde, kde, alebo teda projekty kde človek musí mrznúť. Den a dny mrznúť a, a prechádzať a nie, veľa, veľa výškových metrov a horské sedlá, a všetko s tým materiálom, nákladmi. To nemám rád. Ale samozrejme, to neznamená, že sa do toho nepustím. Ale nemám, to, nemám rád, keď nemám taký ten svoj zažitý, taký nejaký nie že komfort, ale a, aj napríklad aj tie kaniony, ktoré sme teraz spravili, však ja, ja, som teraz doteraz aj stále to hovorím, že už v živote nikdy kaňoník robiť nebudem. Ale to je preto, lebo som sa pred týždňom vrátil, vrátil a s tým s tou, my to voláme svíňa. To, čo máme na chrbte, tie ruksaky, voláme svíne. Lebo je to ako keby si nosila na chrbte svinu, 30-kilovú kg, 30 kg cez, cez džunglu, cez, cez rokliny, cez balvany. Ktorá... A tá svinia ťa ťaha, ťaha dozadu. Vie, že ty sa snažíš napredovať. Preca. A to ťa ťaha dozadu. Urobíš jeden krok dopredu alebo dva kroky dopredu a z toho ťa jeden krok tá svinia vráti. He. Čiže ty ju nenávidíš. Ty ju nechceš mať na chrbte. A, a musíš ju mať na chrbte. Lebo v tej svini máš proste výstroj, ktorú ty potrebuješ. Takže... No ale je evidentné, že si neskončil uh, toto posledné cesto, ktorú si absolvoval. Aké sú uh, výzvy na najbližšie možno mesiace, roky? Výzvy? Uh, je to teraz také, tým, že som fakt krátko na Slovensku, že som sa vrátil, je, je to pre mňa taká, taká smutná doba, lebo nemám, a mám, ale a není niečo naplánované dopredu. My nemôžeme vždy plánovať tie expedície nejak dopredu, lebo my nevieme, čo sa na tej poslednej udeje. Hej. Čiže, a, ale je to teraz pre mňa taká hluchá, smutná doba, kedy pred sebou nemám víziu. Mám, mám iba také, že, že chceli by sme teda v tých Alpách uh, nejaké, nejaké prechody porobiť. Potom uh, uh, dostali sme permit opäť na, do Grand Canyonu na rieku Colorado budúci rok v apríli. Na to sa veľmi teším, lebo to je neskutočný zážitok plávať uh, raftom v jednom z najkrajšom prostredí na planéte, čo si dokážeš predstaviť. Ideš vlastne do minulosti, do prehistorickej doby v tom kanione. Vidíš všetko v tom kanione, jak tá zem fungovala tých miliardy rokov a so super parádnymi kamarádmi 21 dní bez mobilného signálu, bez žiadnej civilizácie, len via príroda a tá rieka, ktorá vás vede a, a dobrá nálada samozrejme. Tam to nejde cez tú lotériu? Áno. My sme... lotériu, takže vás sme... musia... tak, mali že... sme šťastie. Okay. Vylosovali nás 2019 prvýkrát, len prišiel covid. Takže covid nám zmaril lebo sa zavreli hranice v Amerike, čiže už sme nemohli nastúpiť. V 2019 sme tuším vyhrali, mali sme nastúpiť v 2020, to sme nemohli, takže nám dali až o dva roky, lebo na, ten, na 21 už boli lotérie vyžrebované. Čiže na 22 sme, sme konečne mohli vycestovať, spravili sme krásny film s Palkom Barabášom, bola sa Veľký kanion, to si ľudia môžte, môžu pozrieť Odporúčam. Odporúčam aj ja. Úplne krásny film, ktorý sme venovali našemu mentorovi, ktorý mňa osobne, a nielen mňa, ale x ďalších ľudí, dostal tam, kde som v podstate. To je jeden z tých, bol to, jeden z tých ľudí, ktorí, ktorí ma vychovali v podstate, ktorí mi dali to absolútne najviac, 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 ktorí ma vyťahli z tých šlapastík. A, tom, a teraz vlastne, jak sme sa vrátili, tak, tak sme sa dohodli, že budeme žiadať o permi ďalší rok čo rok v kuse, v kuse. No a samozrejme, mali sme obrovské, obrovské šťastie, že Niekomu takto, niekomu sa to nemusí vôbec nikdy podariť, že ho vyžrebujú. Sú, sú skupiny, ktoré zasilajú do správy Národného parku rok čo rok žiadanky, alebo teda tie žreby do tej lotérie a nemusia aj vylosovať. Dokonca predtým to bolo tak, že to malo určitú postupnosť, že, lenže zrazu zistili, že správa Národného parku zistila, že tí, ktorí už... Že, že, by, že by sa dostali na vodu až po 22 rokoch. Keby to išlo takým spôsobom, ako to bolo býva, v bývalých pravidlách, no tak to zmenili a urobili nejaký bodovací systém, dali tomu nejakú hlavu a petu, že teda, áno, že teda snažia sa na každý, každý nejaký ten termín um, pustiť jednu posadku na vodu. Hej. Čiže ten, ten, te, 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 ten systém sa zmenil k dobrému a a zrazu my sme mali to obrovské šťastie, že sme dostali druhý permit. Najprv vylosovali moje meno a potom teraz uh, môjho kamaráta Peťka Černého vylosovali, čo, čo pre nás bolo ob obrovské, vy, obrovské šťastie. Čiže máme šancu sa tam znova budúci rok v apríli vrátiť, čiže na toto sa veľmi teším. Míro, posledná otázka. Ako sa zmenil tvoj pohľad a prístup k tomuto adrenalinovému športu po narodení tvojich dvoch detí? Puh. Ťažké. Ty vieš dávať otázky, teda. No, no musím, lebo tak poznala som ťa vlastne a, aj predtým. A, a väčšinou ľudia, ja nepoviem, že tvojho typu, alebo tohto typu, stále si hovorím, že nemali by ste si zakladať rodiny, lebo ste naozaj mimoriadne veľa času na cestách, takže treba aj veľmi tolerantnú partnerku. Sa to, je, to je presne to teraz, čo si povedala, že už toho není toľko, koľko toho bývalo. Bývalo toho veľa. Teraz je to menej, ale ja som oveľa šťastnejší, že že to posolstvo, to, ten môj život dokážem dať tým mojim detičkám, lebo je, je, je ťažká doba a možno, že bude ešte ťažšia. A keď, ten, keď tomu tým deťom neukážem, ten môj, poviem, poviem to, krásny život, lebo, lebo ja si myslím, že mám krásny život. Pretože Celý ten svoj život som investoval do, do, to, do, toho, do tej prírody. Proste snažím sa ju ukazovať ďalším ľuďom a ovplyvňovať ďalších ľudí a motivovať ďalších ľudí. A, a môj hlavný cieľ teraz je ten, aby som toto všetko, všetky tie poznatky, všetky tie praktiky, všetky tie nie, aj techniky, alebo proste ten životný štýl ukázal tým mojim maličkým deťom. Lebo to je to je, to, to je, ten zmysel toho najväčšieho. To je, to je, to, je, najväčšia radosť, najväčší zmysel. Najväčšie šťastie, ktoré som v živote dostal. Tie moje dve detičky. Takže, no a, a, chcem, aby aspoň z časti išli v tých mojich šlapajách, lebo viem, že budú šťastné v živote. O, no, že ťažká otázka. Pozri, ako si sa rozrozprával. <laughs> Rozprávali sme sa dnes s Mírom Dušekom, kanioným guidom, skvelým človekom. Miro, Prajem ti vždy e, obrovské množstvo zážitkov, ale najmä šťastné návraty domov. Ďakujem za návštevu. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že budeš mať pravdu. <laughs>